A čo to ja varím, Šarike? Na tom Instagrame to vyzeralo pekne, aj to robili pekne. Dostali ste aj veľký mozog, aj malý mozog. Ja maslo k palacinkám nepodávam. Mne s tým maslom je mi to masné. Masné? Ja by som privítala ešte viac masla. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.